Ja som Timea. A ja som Tomáš. Študujeme na Hotelovej akadémii v Spišskej Novej Vsi, odbor poradenstvo vo výžive. A ukážeme vám, čo všetko zažijete na tomto odbore. Naučite sa rozumieť jedlu a výžive. Spojíme vedu s gastronómiou. Zdravé a chutné ide vždy dokopy. Odbor, ktorý mení životy a možno aj ten tvoj. Rozmixuj ovsené vločky. Banány roztlačíme vidličkou. K banánom pridáme vajíčka, jogurt a javorový sirup. Nalejme do košičkov na mafiny. Peč pri teplote 180 stupňov približne 20 až 25 minút do zlatista. Hotovo. Bez cukru a bielej múky. Banány a vločky dodajú vláktinu a energiu. Rýchle, zdravé a sladké. A takto vonia a chutí odbor poradenstvo vo výžive.